Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, prosím o prezentáciu. Prezentovaných je 6 poslancov, takže konštatujem, že pani Garajová, pani Hozlárová, pán Pavol Hudák, pán Peter Hudák, pani Malperová, pán Péteri, pani Rošková, pán Švarc, pán Štefánik a pán Valent, ktorí sa neospravedlnili z dnešného rokovania. Ich postup je protizákonný. Nakoľko podľa odseku B, písmena B, paragraf 1, odseku 1 a paragrafu 25 zákona o obecnom zriadení poslanec je povinný zúčastnívať sa zasadnutí obecného zastupiteľstva a jeho orgánov, do ktorých bol zvolený. Takže pokračovanie bude o týždeň, kto je koľkátejho, 19. útorok. Ďakujem, dovidenia. Most gondolkozhatnak. Szerintem ezzel félbasztam őket. Nem? Majd be nem, mert elrohan a őrült, és ma adja is nekik a izét. Eltehetem.